Ahojte, sme kapela SP a všetkých vás chceme srdečne pozvať na európsku konvokáciu do Prahy, na ktorú sa už veľmi tešíme. Minulý sme tam hrali prvýkrát a bol to naozaj veľmi geniálny čas, plný prorockých chvál, uctievania v duchu, plný slobody v duchu a ďalších vecí, ktoré naozaj pre nás boli, keby sme prišli domov. A na to sa veľmi tešíme tento rok. Veríme, že znova to niekam ide, že celý svet sa niekam hýbe, že Boh koná svetovo a európska konvokácia je zvolanie národov, ktorí chcú vidieť prebudenie vo svojej krajine a na svete a chcú vidieť, ako Božia vláda a Božia nebeská vláda sa stane realitou na zemi. Toto je niečo, o čom si ja myslím, že kúsok neba počas konvokácie je vidieť na tom mieste. Veľmi sa tým tešíme. Takisto okrem ďalších hostí, tento rok bude špeciálnym hosťom na európskej konvokácii Heidi Baker, ktorú možno mnohí poznáte, ktorá je naozaj pomazaná služobníčka. Takže určite tu si nenechajte uísť. Takže 8. až 11. mája Lucerna Praha, tešíme sa na vás. Čaute. Ahoj.